OK, takže čaute a dneska vás vítam pri YouTube tagu. Tento YouTube tag som chcela natočiť síce už dlhšie, ale až teraz som sa na to odhodlala, lebo sa mi páčia tie otázky a myslím si, že to bude trošičku pre vás zaujímavejšie aj pre mňa. Viac nebudem zdržovať a vrhneme sa na otázky. Ako dlho točíš na YouTube? No, tak začala som točiť vlastne 4.2.2014, čiže tento rok, takže to bude už... No to je ťažká matika, takže si to spočítajte, alebo vám to tu niekde napíšem. Teda, ak nezabudnem. Čo ťa priviedlo k natáčaniu? Tak ja som natáčal niekedy ešte v januári s kamarátom jeden let's play z Minecraftu a povedala som si, že wow, to sú na to programy na natáčanie, aké sú na to programy a podobne. Potom som si vlastne od kamaráta zistila jeden program, cez ktorý strihám dodnes. Sice už ním natáčam Frapsom, ale strihám v ňom. A vlastne povedal som si, že wow, to je úžasné, že skúsim to aj ja. Tak som začala s tým natáčať, takže vydala som také dve alebo tri videá z Minecraftu, zdá sa mi, že dva. A potom vlastne už bol vlog. Vlastne ten chlapec, teda ten kamarát má teraz asi 11 alebo 12 rokov, čiže on bol dieťa. A ja som vlastne tiež bola aj tak, dá sa povedať, dieťa, teraz som teenager. Takže takto nejako som sa k tomu natáčaniu dostala. Je toto tvoj prvý kanál? Fú, takže toto je môj presne úplne prvý kanál. Vlastne mám ho od roku 2011 alebo 2012, teraz neviem, ale je to môj úplne prvý kanál, takže som si povedala, že si dám svoje meno, že začnem točiť a som šťastná, že vlastne točím až doteraz, pretože ma to baví a myslím si, že je to čím ďalej tým lepšie aj v tej kvalite videí, v zvuku a hlavne v tých počtov odberateľov a lajkami. Ako dlho ti trvalo, pokým si dosiahla 100 000 subscriberov? Len aby bolo jasné, preto to vám hovorím teraz, že som hovorila úplne sračky teraz, čo budem hovoriť ďalších neviem koľko sekúnd. Hovorila som vlastne o tom, otázka bola, ako dlho ti trvalo, pokým si dosiahla 1000 subscriberov a prečítala som to ako 100 000, takže tie sračky, čo tam budem hovoriť, neberte vážne, pretože to bola otázka 1000 a nie 100 000, takže dúfam, že ste normálni ľudia a že tomu pochopíte. Nebola som pod vplyvom alkoholu ani žiadnych omamných látok, takže to berte s rezervou a ďakujem. Takže ja ešte 100 000 subscriberov nemám, ale mám 140, až vám ďakujem, ste úžasný fakt. No, ďakujem, ste super. 100 000 subscriberov je môj taký menší sen, ale najväčší sen je mať 10 000, takže verím v to, že raz to číslo nádherné 1000 subscriberov bude. Aké bolo tvoje prvé video? Tak ako som už hovorila, moje prvé video bolo z Minecraftu Let's Play a bolo to buď s Alou, alebo som to bola sama, teraz si to nepamätám, ale bolo to Let's Play z Minecraftu, takže asi tak. Aký žáner videí máš najradšej? Tak u mňa je to... Rozhodne sú to ASCII a tie tagy, pretože tagy a ASCII ma bavia najviac. Potom sú to tie challenge vlogy, som síce už nenatočila dosť dlho, ale baví ma to. A hry ma tiež bavia, ale nebaví ma to tak strašne ako ASCII a tagy, takže tieto dva žánre. Aké je tvoje najúspešnejšie video na YouTube? Tak moje najúspešnejšie video na YouTube je... Takto alebo to s Alou, to sme točili vlastne toto leto a myslím si, že je teda najúspešnejšie, pretože to najúspešnejšie video bolo a myslím si, že stále je, takže nemám z neho ani cent, ľudia, keby ste náhodou chceli vedieť, pretože už mi vlastne prišli nejaké také otázky, že nie otázky, ale prišlo mi na ask, že čo mi to prišlo aj, že tvoje najúspešnejšie video je takto alebo to, určite máš za to veľa peňazí. Ale musím vám povedať, že z toho videa nemám ani jeden cent, vzhľadom na to, že som tam použila hudbu s autorskými právami, takže preto z nej nemám ani cent, ale kebyže si ju zruším, tak ten cent mám, ale ja si ju asi nezruším, pretože sa mi tam hodí k tomu videu a aby ste vedeli, že z toho nemám ani cent. Ideme ďalej. V akom programe edituješ? Tak, učím sa síce v Sony Vegas, ale to je fakt ťažké, to sa budem učiť strašne dlho v tom. Učila som sa aj v Movie Maker. Takže v tom som celkom, nie profík, ale proste viem v tom robiť. Ale nemám ho akosi tak stiahnutý, pretože stále sa mi blbne. Takže teraz momentálne používam Camtasia Studio 8 a mám ho od začiatku, úplne od začiatku, od môjho prvého vlogu. Koho si ako prvého odoberala na YouTube?
Takže ako prvého na YouTube som odoberala Goga, to si pamätám, že práve vyšiel final vlog. To vtedy som ho začala odoberať a pozerať. Robili sme to tak, teda ja som asi v 5. triede ešte pred 3 rokmi, alebo nie pred 3, asi v 6. neviem. Vtedy som začala vlastne tak celkovo pozerať YouTube a ako prvého Goga to sme išli s Alou na zmrzku a ja vtedy, že čekujem si YouTube, Gogo, neviem kto to je, kliknem, pozriem sa a super video. Vtedy ma to neskutočne bavilo, aj teraz ma jeho videá bavia, takže pozerám ho až do dnes, čo sú už možno také 2 roky. Takže super. Sleduješ našu alebo zahraničnú tvorbu videí na YouTube? Keď mám pravdu povedať, sledujem viac slovenskú, československú tvorbu videí na YouTube, ale samozrejme pozerám aj a vlastne zahraničnú tvorbu videí, ako je napríklad Miranda Sings, Taylor Oakley, Smosh, Shane Dawson, Jim Smith, či ako sa volá, potom ešte koho, bože, ich je strašne veľa, ale najviac pozerám Smosh, Taylor Oakley a Mirandu. Dobre, takže toto by bolo dnešné video. Všetko, ja dúfam, že sa vám tento tag, teda YouTube tag páčil. Nič iné vám k tomu nemôžem povedať, proste mala som ho chuť natočiť, tak som ho natočila, takže dúfam, že ho oceníte prstom hore. A ak na tomto videu bude, dajme si hranicu 15 lajkov, tak natočím ďalší tag. A majte sa krásne, čaute a mhaaa.